Môžeš. Však prestaň. Znova otoč. Dobre, teraz ty, Julia, spojíš. Good job. Otoč. No lep. Ešte jedno bude. Dobre, keď je to situácia. Otoč, Katka, že by sme videli, že sa otáča. Otoč. Počkajte. Dobre. Môžete začať aj s tým, že čo je také... To posledné robí. Bianka ešte nebude. Dobre, už nechaj. Nebudeme teraz za to, že ona nerobila. A postav to. Dvihni. Dvihni. Nie tak. Za výšku. Tak. Dobre. Dole, nižšie mi to dajte. Nebudem vám tváre zaberať. A pootáčaj do obidvoch strán. Tak. Dobre.